1. Wow. Ahojte, dneska sa pozrieme do Kôprovej doliny, ale ešte predtým si ukážeme tento nosič Towbike, ktorý je určený na 3 bicykle. Dostal som ho nedávno, takže ho ideme rovno vyskúšať. A touto poistnou pákou zaistíte celý nosič. Som sa neskôr obával troška, že tie lyžiny budú krátke a že na mojich XL-kových bicykloch budú tie kolesa visieť z nosiča, ale nie je to vymerané, takže je to tak akurát a ideme tam naložiť teraz bicykel, ale vlastne ešte musíme zapojiť elektriku, čo je veľmi jednoduché. A to je vec, ktorú zbuchnete jednou rukou. Je tu taká poistka, takže to sa to odklopí. Majitelia dodávok sú už na to možno zvyknutí, ale teda ukážem. Dneska si vyberám horský bicykel a ten má široké riaditka, takže ten bicykel musí dať do stredného stojanu, inakšie by sa mi riaditka dotýkali okna, takže ideme na to. Toto je ten priestor, ktorý som hovoril, že tu keď je to v strede, tak je ho tam dosť, ale ako náhle by sme ten bicykel dali tu, tak musíme mu vytočiť riaditka, aby sa tam vošiel, takže pokiaľ vezem jeden alebo dva bicykle, dávam to na stred, na ten zadný, no ak idem 3, tak už musím vytočiť riaditka, aby sa to tam vošlo. Bicykel je naložený na nosiči, môžeme ísť. Za mnou je krásne jasno a pred nami je to také zatiahnuté, nízka oblačnosť, moc toho nevidno, dokonca sa mi zdá, že tam aj sneží miestami. Tak som zvedavý, čo to bude za výlet, ale tak či tak, Kôprová dolina je pekná v každom počasí. Inakšie toto parkovisko za mnou, aj tie bočné ešte, niekedy cez víkend to býva úplne plné, že auta stoja kade tade. Dneska tu není úplne, že nikto. No a neviem, či ste si všimli, ale tu na dole sneží. Tak sa troška oblečiem a fúka, tak možno, že vidím iba kúsok a pôjdem domov. Prejdem tento ikonický mostík. No a sme v ústí Tichej doliny, z ktorej budeme odbočovať do Kôprovej. Behom 2 týždňov som tu 4. alebo 5. krát. Zase nič nevidieť, ale to vôbec nevadí. Inak táto trasa je skoro celá v lese, tak si myslím, že vietor sa tam ukludní a bude to vyššie úplne v pohode. Na bicykli je to nejakých 10 km a potom sa ide ďalej peši. Prakticky hneď, ako sa odpojíte od Tichej doliny a budete do Kôprovej, tak začína stúpanie, ale vlastne je to jediné stúpanie také prísnejšie na bicykli. To vydržíte, je to nejakých 500 metrov, 600 a potom už to ide zase pekne mierne a les je tu už vyšší, takže vietor sa uklonil, ako som si myslel, a už je viac menej iba v korunách a je tu úplne ticho, takže perfektne, takéto dni mám veľmi rád. No, možno, že to nebude až také zlé, lebo troška sa ukazuje kriváň, takže tá oblačnosť asi bielku vystúpa a bude to taká pekná prechádzka. Inak to najväčšie stúpanie je za mnou, no a teraz už len tak mierne do kopčeka to pôjde celou Kôprovskou dolinou a okolo Kôprovského potoka. A tuto je kriváň,
To je Banský žláb, potom je Škaredý žláb, potom je kotlina a potom vzadu je FCR-ka a my ideme ešte dozadu a za ňu hore. Po Kmeťov vodopád dostávajú ešte necelé 3 km. Toto je odpočívadlo pod Grúnikom. Grúnik sú tieto šútre. A vedľa nich je Banský žlab. A Banský žlab je preto, pretože sa tu ťažila hlavne meď, preto sa aj Kôprová dolina volá Kôprová podľa latinského názvu premeď cuprum. A nemá to teda nič spoločné s Kôprom, ale s baníckou históriou tu v 15. až 17. storočí. Najvyššia položená šachta bola až 50 metrov pod vrcholom Kriváňa, takže to sú také zaujímavosti z tejto doliny. No a teraz pokračujeme ďalej. Tuto trošku ďalej bolo prvé medvedie hovno, ktoré som si všimol. No ale hádam je nažratý z kukurice, tak dá pokoj, dúfajme. Sme pod Kmeťovým vodopádom, ktorý je niekde tam. Je to zatiaľ oficiálne stále najvyšší vodopád na Slovensku, teraz tam nejdem, ale potiaľto viete prísť pekne na bicykloch aj s deťmi, takže taký pekný výlet. A v minulosti končila cyklotrasa na tomto mieste, ale momentálne už je to povolené ísť ešte troška ďalej, čím si ušetríte chôdzu, pokiaľ idete niekde vyššie na túru, takže ešte nejaké zhruba 2 km po Šotalinovej ceste môžeme ísť. Tak toto je záver cyklotrasy v Kôprovej doline. Sme pod Garajovou dolinkou. No a u mňa už tradične nezobral som si zámku, alebo som ju zabudol, nemám ani žiadne kľúče. Takže tento bicykel, ktorý mám zapožičaný od Level Sport Concept a BFI fabriky, tu musím nechať, nejde ho schovať, ale hovorí sa, že dohovor nechodia zlí ľudia, takže dáme si taký skromný testík ľudových múdrostí za 12 000 eur a hádam ho to nájdem cestou dole. No inak, môžete mi povedať, či na turistiku nosíte nejaký sprej na medvede, alebo teoreticky proti medveďom. Ja nemám nič, ale nechtiac som si objednal audioknihu, takže si pustím tu a tak trošku dám aspoň o sebe vedieť. No a hádam to pomôže, uvidíme. Musel som otvoriť oči a ísť. Sám neviem, kade a ako. Hlbinami pretekala noc. Tížko šumela a leskla sa ako kamenné uhlie. V tom čase mohla mať Vary najväčší stav, lebo na šírku obsiahla celý obzor a do výšky prečnievala končiare vrchov. Húčala mi pod nohami a nad hlavou. Iba obloha sa pred ňou zachránila. Musela sa zavčasu zodvihnúť do takých výšok, kde zemské živly nemohli vystúpiť. Preto ostala neporušená, pevná a na podiv jagala sa takou nevídanou krásou a čistotou, ako by ju bol stvoriteľ len pred chvíľou vybral z prameňa a zarámoval do svojho okna. No z chodnička môžete vidieť Hlinský hrebeň a Hlinskú dolinu, ktorá pokračuje do nižného Kôprovského sedla a zozadu viete vyznať Kôprovský štít, ale je to celkom dlhá šlapačka.
A my ideme vlastne na temné smrečiny, ktoré sú niekde tu. V mäkkom prúde hôľného vetra. Hydké prúdie a postriebrané listy prviny, do ktorej som sa utiahol. Okolo mňa slabičko. Dneska okrem vtáčkov a nejakých stôp pod jeleňou tu nie je ani živáčik. Krásne. Raz ste pod tými smrečinami, inak veľmi pekné miesto. Vrátim sa ešte ku knihe Drak sa vracia, ktorá vlastne hovorí o tom, ako od temných smrečín od Plies, ktoré sú tamto hore, pôjdeme tam, hnali voly dole a potom do sedla Závory a ďalej do Tichej doliny a do Kamenistej. Ale odhliadnúť aj od knihy, je to tu veľmi pekné, pretože tu na okolo sú močiare, boli tu vytvorené takéto mostíky a naozaj je to veľmi pekné, teraz sú troška zasnežené, ale keď idete na jeseň, alebo ešte teraz, keď sa roztopí sneh za pár dní, tak je to také zaujímavé, lebo málo kde v Tatrách môžete vidieť takéto niečo. No a my sa musíme hore týmto beregom dostať a tamto je Vajanského vodopád a my pôjdeme na deň, kde je nižné temnosmrečnianske pleso. Tu už je snežku troška viac. Žena je tiež potrebná v hospodárstve. Tam. Oči sa mu leskli ani hviezdy na chvíľu. Ale lepšie je pozrime. Keby ti je Ty vole. Nie. Za mesiac by mi nestačili. A tu za mesiac pozrime. To je masakra. A ja ich zasa hodím do podniku, rozmnožím a dám pritom možnosť zárobku aj chudobným ľuďom. A ja? Kosodrevínke troška boje, lebo ju zakryl sneh, tak tie konáre vysia do chodníka. Takže to musím občas podhrňať a podplaziť sa, alebo tak. Ale už som skoro hore a je to tu pekné. Toto vzadu vidieť Kobyliu dolinku, tadiaľ sa ide do sedla Závory a toto pod nami dole je Kôprová dolina celé. A tuto už sú plesá, nad nami kúštik, teda nado mnou, lebo som tu sám. Tak už som skoro hore. Teraz je toho snehu tak akurát nepríjemne, lebo tie skaly na chodníku sú zasypané a nevidieť ich, tak občas ma požuje. Ale dneska tu ani živáčik ani je to. Krásne, ale výhľad asi nebude nejaký bohujaký. Hľa, iba hmla. 3, 2, 1. Wow. Nižné temnosmrečnianske pleso. A tamto vyššie je vyšné, ale tam sa nesmie oficiálne. Je to tam zakázané. Výhľady žiaľ nejakovské, no. Možno na budúce.
cesta dolu veru svižnejšie ubieha. No blížne sa k bicyklu, tak držme si palce, chlapci. Ale myslím, že sa nič neudialo, lebo tu na chodníku som stretol iba nejakého jedného pána s manželkou. No a inakšie úplne nik, takže si myslím, že to bolo úplne všetko vrátane mňa, kto bol dneska v tejto doline. Je to úplne neporovnanie s letom, ale inak ani v lete semka nechodí príliš veľa ľudí, pretože tu nie je žiadna chata, takže v pohode môžete sa tu vybrať aj v strede leta a nebudete sa tu tlačiť v davoch. No, ideme hľadať bicykel. A už aj vidím. No vidíte, a vraj dobro neexistuje. Neviem, či vidíte, ale tamto oproti sú orešnice. To sú také vtáky, ktoré zbierajú limbové oriešky. Zahrabávajú si ich do skrýš a potom aj v zime si pamätajú, kde ich nehali a vedia sa tam dostať napriek tomu, že je veľa snehu. Ale oni sú také dosť plaché, takže určite mi uletia. Á, škoda. Tu je hore nádherný vtáčik. Aha. Celkom cesto dole trocha kosa, ale som pri aute, idem naložiť bicykel, valím do roboty. Dobre, bicykel naložený, valím do práce. Čaute.